Čaute, ahojte. Dneska tu máme pre vás jedny vodeodolné topánky, ktoré sme vám chceli ukázať. Majú takýto veľmi zaujímavý systém zapínania. Takéto zaťahovacie kolečko, ktorým sa to vlastne jednoducho zatiahne. No a topánky majú vlastne takú tú vodeodolnú vložku, ktorú môžete vidieť teraz. A máme to vyskúšané, že fungujú vo vode. To znamená pre jazdenie za mokrého počasia, za škaredého. Takisto sú aj tak malinko teplejšie oproti ostatným topánkám. Pravdepodobne asi aj preto, že nemajú toľko vetrania a tak ďalej, čiže ten vzduch tam až tak neprúdi. Cenovka týchto topánok je samozrejme malinko vyššia oproti štandardným topánkám a myslím si ale, že za ten účel, na ktorý sú určené, ten účel využitia to splní. Takže ak niekto hľadá topánky pre jazdenie do vody alebo do dažďa, tento model od Sparco vieme odporučiť. Ako som povedal, máme to vyskúšané. Do topánok netečie. No a čo je naozaj super, je tento systém zapínania. Potom vlastne povytiahnete toto kolečko a topánky sa otvoria. Takže také veľmi praktické zapínanie.